Dnešný dialog točím preto, lebo tak, ako vyzerá táto hala, tak to vyzerá Slovensko. Rozbité, nezreformované, nemáme infraštruktúru, nemáme diaľnice. Ibaže normálny, slušný podnikateľ, živnostník z tejto haly za pár rokov urobí továre na peniaze. Bez ohľadu na to, či tu bude lepiť auto, alebo tu jednoducho urobí nejakú drevárskú firmu, niekto iný, alebo tu jednoducho bude fitness centrum, jazdecká hala, kasíno, alebo bordel, to je jedno. Tento priestor vám dáva zarobiť peniaze. Taký priestor má aj Slovensko. Toto je Spiš, toto je Zemplín. Ibaže my sme sa vykašľali na tento priestor a nechceme zarobiť. Nechávame to jednoducho tak. Hovoríme každému, tak chceš zarobiť, poď dopredu k nám, do tepla, do svetla, do Bratislavy. Tam sa všetci tlačíme a toto je hriech, že nevieme využiť.